Vážení priatelia, a máme tu majstrovstvá Slovenska SVV 3, ktoré sa konajú v nádhernom prostredí Veľkého Šariša, mesta piva. V prvom rade poďakovať všetkým pretekárom za ich nasadenie a krásne športové výkony, pánu rozhodcovi Petrovi Lemparskému za korektné posudzovanie. Ďakujeme za tento krásny zážitok a odovzdávam slovo pánovi rozhodcovi. Tak, dnešný deň skončil, môžem povedať, pre niekoho úspešnejšie, pre niekoho slabšie, ale ako som povedal, sme radi, že došlo 6 pretekárov na tieto majstrovstvá Slovenska. Organizátor pripravil veľmi pekné preteky, ktoré prešli bez problémov. Ceny super, pretekári, každého som ohodnotil a povedal som, aké chyby tam boli. Verím tomu, že ich dorobíte, dotrenujete, máte mladé zvieratá, sú niektorí, no a je treba zahadzovať slinku do žita, ale ísť dopredu ďalej. Držím vám prsty, na budúci rok dúfajme, že to bude lepšie. Ďakujem. Ďakujem. A teraz nasleduje samotné vyhodnotenie majstrovstiev Slovenska podľa národného skúšobného poriadku. Najprv odmeníme pretekárov za najlepšiu stopu, poslušnosť a obranu. Cenu za najlepšiu stopu získava Ivan Daňo so svojou súčkou Dara Charles Kurt. Cenu za najlepšiu poslušnosť podľa bodového hodnotenia získala pani Andrea Pavlíková so súčkou Lita z Getpet. Pozor, teraz ty niečo bude si skrutý. Ďakujem. Nekúšame teraz, to len ležať bude pre teba. Napriek tomu, že traja pretekári boli diskvalifikovaní, na základe súčtu bodov sa umiestnili v nasledujúcom poradí. Na 6. mieste sa umiestnil pán Ludovít Krampe so 142 bodmi spolu so svojím Na základe súčtu bodov 5. miesto získal pán Maroš Dostál so 145 bodmi a súčkou Fabi Lasmon. Štvrté miesto obsadila pani Andrea Pavlíková so 184 bodmi. Pán Jozef Juhas a jeho pes Xantos Getpet.
A prvé miesto a víťazom sa stáva pán Ivan Daňo so svojou súčkou Zara Charlie Spurt. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Dobre, ďakujem. Toto bolo pekné. Darka. Dole? Polož. Aj polož tam. Dobre. Máš tam nezaplatené zaričné. A ja tebe ďakujem. Ďakujem, Jero. Ďakujem. Tebe tiež musím poďakovať. A majstrom Slovenska podľa národného skúšobného poriadku sa stáva Ivan Daňo so svojou súčkou Charlie Spurt. Ďakujem. Zdravíme dneška. Komu? Čo? Komu? Darka sadne. Trošku vyššie to dajte. Još tak, je to ťažké. Ešte nie okradeš. Silovňa. OK. Aké pocity sú vás ako víťaza majstra Slovenska v SVV 3 tu na vo Veľkom Šariši? Máme zmiešané pocity. Veľmi sa teším z toho, že som vyhral. Každý, keď vyhraje, sa veľmi teší. Čo ma mrzí, že veľmi málo pretekárov sa zúčastnilo týchto pretekov a dúfam, že do budúcna to bude lepšie. Ale samozrejme, mal som tento cieľ a som rád, že som ho dokázal splniť. Čo odkážete mladým psíčkarom, ktorí by radi takéto priania mali ako vy? No, recept je jednoduchý a možno aj zložitý. Treba mať veľkú trpezlivosť a veľkú snahu. A ten, kto vydrží, bude trpezlivý a bude sa snažiť, určite časom k dobrým výsledkom dospeje. Pán rozhodca, ako hodnotíte tento pretek SVV 3 vo Veľkom Šariši, majstrovstva Slovenska? Tak, tu môžem len povedať, že škoda, že prišlo len 6 pretekárov. Úroveň
nie je nejaká vysoká. Mali sme tu 3 disciplíny poslušnosti, obrana a stopa. V podstate len dve zvieratá odstopovali slušne v dobrej známke. Ako hodnotíte pripravenosť týchto pretekárov na dnešné preteky? Tak pripravenosť bola neveľmi dobrá, psi boli slabšie pripravení tohto roku. Čo bolo pozitívne, 2 stopy z rana a poslušnosti boli 2, najlepšie mali známku dobrú, ale jedna obrana bola veľmi pekná, vo výbornej známke, no a ostatní psi buď skončili na nekvalitných cvikoch, nekvalitnej obrane a 2 boli diskvalifikovaní. Čo odkazujete mladej, novej generácii psičkárov v tejto kategórii SVV? Tak mladí trenéri, mladí psičkári skôr chystajú psov podľa skúšobného poriadku IGP, no ale SVV 3 už patrí väčšinou, mohli by sa vrátiť staršie ročníky, lebo národný skúšobný poriadok je veľmi pekný, veľmi zaujímavý, len chýbajú pretekári, chýbajú ľudia. Tí starší, tu už nie je taká rýchlosť, jak si žiada IGP, tak dúfajme, že starší pretekári sa vrátia do národného skúšobného poriadku. Super, ďakujem krásne za vaše krásne odpovede na dnešný pretek. Ako hodnotíte dnešné preteky a výkony vás a vášho štvornového chlpačíka? No, takže aj keď som bola vo veľkej tréme, ale celkom Ritka spravila krásnu stopu, to som bola veľmi spokojná. A poslušnosť, tiež urobili sme chybičky, a ja som urobila chybičky, aj Ritka urobila chybičky. Áno, tá obrana nevyšla, no takže tak sme dopadli. No. Aký máte pocit z dnešného preteku a z tejto atmosféry tohto preteku? No, tak ja som zo stredného Slovenska, tak sme prišli na východ trošku to skúsiť šťastie a bolo to veľmi príjemné, pretože chodili sme aj na tréningy do ruských peklian a partička, ktorá bola v tomto klube, bola veľmi milá a bola ústretová, takže my sme veľmi spokojní. A že sme radi, že sme ich spoznali vôbec. Super. Ďakujem krásne za vaše krásne milé slovo. Ako sa vám figurovalo dneska pri týchto pretekoch SVV 3? Figurovalo sa mi super a boli psi, ktorí podali super výkony a niektorým výkony nevyšli a bohužiaľ boli diskvalifikovaní. Ako bol pripravený pretek zo strany usporiadateľa? Takže ako je zvykom, Donadok Center má stále preteky a skúšky pripravené na 100%, tak aj tento bol takto pripravený. Tak, pani usporiadateľka, ako hodnotíte priebeh týchto SVV-čiek trojky z majstrovstva Slovenskej republiky, ktoré sú tu vo Veľkom Šariši? Myslím, že nie som tá prvá, ktorá by mala hodnotiť priebeh. Ako organizátor myslím si, že sme sa snažili, aby to všetko klapalo čo najlepšie. Som rada, že sa žiaden pes nezranil v týchto ťažkých disciplinách a gratulujem víťazovi samozrejme. Pani usporiadateľka, ako hodnotíte účasť tejto akcie? Účasť tejto akcie nebola psovodov vo veľkom počte, pretože je to veľmi náročná skúška SVV 3. Skôr sme sklamaní, že prišlo málo psov z východu, a hlavne čo sa týka kategórie SVV 1. Takže toto sme trošku sklamaní, ale o to viac nás teší, že v podstate zo Slovenska sa prihlásilo top 6 ľudí, ktorí robia SVV 3. Čo ponúka Donadok Center za služby v tomto regióne? Donadok Center je prevažne hotel pre psov a mačky. To je naše gro. Samozrejme venujeme sa športovej kinológii, výcviku psov pre výchove zvierat, kurzov poslušnosti. Výborne, ďakujem krásne.